Máme začiatok roku 2011. Úprimne zaujímavá, čo plánuješ v tomto roku? Kde sa objavíš? Kde by si sa chcela dostať? Keby som mohla poklopkať na drevo, tak poklopkám na drevo. Rok 2011 začal úplne úžasne. Moje plány na 2011 sú určite priorita Európa, svet a popri tom pohárové súťaže uvidíme, ešte nie je presne daný kalendár súťaží, tak uvidíme, že ako to pôjde, ako pôjde príprava, či sa to stihne, či sa stihnú nejaké pohárové súťaže alebo nie. Keď sa tak zamyslím, tak mne sa zdá, že ty si z tých našich fitnessek najviac súťažila, čo sa týka roku 2010, absolvovala si najviac súťaží. Čo sa týka roku 2011, už teraz sa mi hromadia v schránke mailovej rôzne informácie o tom, že v Poľsku bude súťaž, v Norsku bude súťaž, Maďari robia nejaké súťaže. Nezvažovala si štart aj na medzinárodných súťažiach? No, určite áno, ale vravím, že uvidíme, ako pôjde forma. Priorita je Európa a majstrovstvá sveta. A keď budem pripravená a budem vyzerať schopne, tak určite sa rada zúčastním aj tých ostatných súťaží. Viem, že v Bratislave ste mali aj prvý reprezentačný zraz. Ako vyzerali dievčatá, ako si vyzerala ty a čo na teba povedal reprezentačný tréner Milan Čižek? To by ma zaujímalo. No, v prvom rade tréner Čižek nepovedal na reprezentačnom zraze vôbec nič. V druhom rade mala som problém vojsť sa do súťažných plavok, čiže keď som išla s tým, že si mám zobrať nejaké plavky na zraz, tak som skúšala všetky. To znamená, že si nabrala na hmote svalovej, predpokladám? Určite áno, na kvalitnej svalovej hmote, bez tuku. Ale myslím si, že sa to stihne do mája spraviť tak, ako to mám. Jasne, čiže časom to spracuješ. S Milanom som sa nerozprával, ale ty si tam bola. Kto z dievčat bol pozvaný na reprezentačný zraz, respektíve s kým Milan počíta priebežne alebo predbežne na štart na jarných medzinárodných súťažiach? Tak to ja už neviem povedať, že s kým sa počíta, s kým sa nepočíta. Jedine, čo viem, je, že vo februári bude ďalší reprezentačný zraz, kedy budú pozvané dievčatá, ktoré majú záujem štartovať na európskych šampionátoch a potom sa uvidí, že kto a ako. Zatiaľ to je klasika, reprezentačný tým. My sme otvorili stránku na Facebooku, automaticky si sa stala našim priaznivcom, vidím do tvojho statusu, registrujem, že chodíš do školy, že sa ti v škole darí. Ako to vyzerá aktuálne teraz s tvojou školou? No, momentálne som ukončila 2, 4, 6, 7 semester. Myslím si, že celkom úspešne. Teraz mám mesiac voľno. Chcela by som ešte skúsiť pobehať nejaké tie destinácie, keď som teraz začala. A uvidíme, ako to pôjde v zimnom semestri a potom ma už čaká len diplomová práca. Predpokladám, že ty si šikovná dievča, tak to zvládneš. Posledná otázka sa súvisí so sponzormi alebo s prípadnými sponzormi. Viem, že sponzori, čo sa týka fitness, kulturistiky, powerliftingu, sa veľmi nehrnú. Ako to vyzerá v tvojom prípade? Tak momentálne môjim jediným sponzorom, tak ako väčšiny dievčat, je jedine Kompava ako reprezentantky. A myslím, že ani nie je povolené mať nejakých oficiálnych sponzorov vlastných, pokiaľ to zväz neschváli. Čiže oficiálnym sponzorom je jedine Kompava. Jasne. Ďakujem pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí. Ja verím, že sa nezraníš, že vyladíš formu podľa svojich a hlavne podľa predstav reprezentačného trénera Milana Čižeka. A vlastne objaví sa na majstrovstvách Európy a ja verím, že aj na majstrovstvách sveta. Prajem všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Máš nejakého frajera už konečne? Ha! To by vás všetkých zaujímalo.